Veľkoplošné opravy v Banskej Bystrici, úsek Prieťah, Banská Bystrica. Tam sa teraz opravuje viac ako 5 kilometrov ciest. To je pomerne veľa. Naraz, alebo mám tu, že sa upravuje 145 kanálov a poklopov. Ale čo je zaujímavé, že sa asfaltuje aj v noci od 7. do 5. ráno, tak na to nie sme úplne zvyknutí na Slovensku asi. Tak to by to malo byť. Takže toto je len prvá lastovička, bude to takto fungovať tak to aj na ďalších stavbách? Takto by to malo byť, ale všetko so sebou nesie, hej, aj tie náklady. Takže buď to chceme robiť v noci a drahšie, alebo to budeme robiť cez deň a budeme všetci nadávať. Takže veľmi ma teší, že skúsime ukázať, že aj my vieme normálne rozmýšľať. A pracuje sa non-stop za plné premávky, okrem rannej špičky 7 až 8.30 a veľká časť prác sa, najmä tých asfaltových, sa bude diať v noci. Takže držím palce, má sa to diať. A tá prvá časť je v priebehu mája a druhá časť je v priebehu júna. Dobre. A júna a júla. Čítam to z papierov, nemám to v hlave, ale ja tiež som to čítal z papierov.